Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj poslucháči a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Slovensko už pozná novú hlavu štátu, ktorá 15. júna nahradí v úrade prezidentku Zuzanu Čaputovú. Novým najvyšším ústavným činiteľom sa teda od 15. júna stane Peter Pellegrini, líder Hlasu, ktorý vyhral víkendové prezidentské voľby. Zároveň mu zanikol mandát predsedu Národnej rady a rovnako teda poslanecký mandát a post predsedu Národnej rady. A zdá sa, že to včera prekvapilo nielen jeho, ale takmer celý Hlas. Smutnou správou tohto týždňa... To ešte nebola tá smutná správa? Pozor. Nie, moja smutnejšia správa tohto týždňa. Smutná správa tohto týždňa je ticho, Marián. Je to, že po 22 rokoch z televízie odchádza Janka Kresanko-Dybáková, s ktorou som ja teda 3 roky som jej pomáhala s prípravou relácie Na hrane. Veľmi ma to mrzí a chcela som sa aj v tomto podcaste, keďže ona nás počúva, poďakovať za to, že som s ňou naozaj mohla sa spolupodieľať na tomto projekte a to, že je zároveň aj mne veľmi blízka osoba. Nielen o tomto budeme diskutovať s mojimi dvoma stand-up komikmi. Jak som si ho sprivlastnila, sledujete? Už. Že už nie stand-up komici, akože silných rečí, ale... Rozpínaš sa, privlastňuješ. Cítim sa ako Rusko, vieš? Kolonizuješ. Cítim sa ako Rusko s mojou imperiálnou politikou, že každý stand-up komik má stand-up komik. No, ale je to teda Matej Makovický, stand-up komik silných rečí a Majo Psár, tiež stand-up komik silných rečí. Jeden... Heidi Ho. Heidi Ho. Jeden vyštudovaný sociológ. Je to nemecká pornoherečka? Heidi Ho. No, dobre. Skvelé. Sociológ, vyštudovaný Matej. Teda jeden je vyštudovaný sociológ a druhý je... Nedoštudovaný marketer. Ideálna hlavne, pozícia komentovať úplne všetko okolo. Ale všetci vieme, čo ty si vášnivý amatérsky astrolog. Tejto stigmy sa už snáď nezbavím v tomto programe. Ale vieš čo, ale hej, keď ťa to prestane štovať. Ja to nehnevá. Nás panny také veci nehnevajú. Všetko bude lepšie, keď Merkúr nebude v ascendente. No hej. Čo nám povieš o kozmickom priebehu týchto Včera bolo zatmenie slnka. Áno. A v sobotu bolo zatmenie mysle. Zatmenie krajiny. No. No. Ale poďme teda k tomu, ako si to ty nazval, zatmenie mysle. Pustíme si rovno prvú dokrutku, nech to máme v dátach, lebo viem, že ty si na dáta potrpíš. Áno. A ty sa budeš môcť počas toho napiť. Máme to podelené dnes. Ja sa napijem. Takže poprosím prvú ukážku, ako sme volili video číslo 1. Tak sa na to teda spoločne pozrime. Peter Pellegrini získal 53,12% hlasov. Ivan Korčok si pripísal 46,87%. Volebná účasť dosiahla viac ako 61%. Najviac ľudí prišlo voliť v Bratislavskom kraji, takmer 71%. Zároveň to bol jediný kraj, v ktorom vyhral Ivan Korčok. Najmenší záujem o prezidentské voľby boli na opačnej strane republiky. V Košickom kraji prišlo voliť vyše 52% voličov. Paradoxne, najväčší rozdiel medzi kandidátmi bol v ich rodisku. V Banskobystrickom kraji zvíťazil Peter Pellegrini o viac ako 22%. V prvom kole bol obraz takýto. Ivanovi Korčokovi sa podarilo ukoristiť takmer polovicu slovenských okresov, vytvárajúc naprieč krajinou takýto modrý pás. A teraz, keď si to prepneme na druhé kolo, čo chvíľočku potrvá, tak uvidíte, ako sa tá mapa, volebná mapa Slovenska zmenila. Toto sú výsledky za včerajšok. Po tom modrom už takmer nezostalo ani stopy, myslím, po tom modrom páse. Platí, že Ivan Korčok triumfoval vo veľkých mestách, ako vidno, no často s nižším náskokom ako minule. Popri tradičných baštách stredopravých strán, teda neviem, Bratislavy, Trnavy, Záhoria, sa mu podarilo ešte udržať trebárs Dolný Kubín, potom ďalej Prešov a centrálnu časť Košíc.
Za 2 týždne stratil na úkor Petra Pellegriniho viaceré okresy, kde sídlia krajské mesta Trenčiansky, Nitriansky, Žilinský a aj domáci Banskobystrický. Neobvykle vysoký čísel alebo vysoká účasť prefarbila z modrej na červenú aj časť Považia a Dolnej Nitry. Všetko to zostalo červené. Obe pripadli Petrovi Pellegrinimu. Rovnako aj tradičné konzervatívne bašty Orava, Liptov a Spiš. Súboj o menšinového maďarského voliča tiež vyhral novozvolený prezident. Po Kristianovi Forovovi prevzal primát trebárs v Dunajskej Strede a takisto aj v okrese Komárno. Posilnil v ďalších južných okresoch Slovenska, ako je napríklad Gemer, na východe trebárs aj okresy Trebišov alebo Košice okolie. Petrovi Pellegrinimu sa darilo získavať voličov aj Štefana Harabina. Ilustrovať si to môžeme na okrese Kežmarok, kde sa Štefan Harabin narodil a pred 2 týždňami aj nadpriemerne bodoval. Vtedy bol Kežmarok modrý, no po včerajšku, tak ako ďalších 60 okresov, ako vidno, je červený. No. Mako, ty vyzeráš, že si normálne zosmutnil počas tej dokrutky, ktorá bola teda dlhšia, ale chcela som, nech si to tak akože... V prvom rade mne to pripomínalo komentovanie počasia. Bolo také, že áno, a z Ruska prichádza okluzný front, ktorý zahalil väčšinu okresov do červenej a podobne. No, ale každopádne vidno, že pre, ako to nazvať, takú tú časť obyvateľstva, ktorá je výrazne v prospech Ruska a verí ho vadinám, nejak tak, akože, nejaký solidný výraz. Nechceš to použiť slovo na D. No, nechcem im nadávať. Jasné. Menej skúsení ľudia. Proste intelektuálna pechota. Nazvime to tak. Táto intelektuálna pechota v podstate zvolila Pellegriniho ako menšie zlo. My sme sa dostali do toho štádia, že Pellegrini je pre väčšinu menšie zlo. Čo je... No, čo je tak esencia Slovenska. Keď čo je tak... Tak no a nebud smutný potom. Majo, čo ty? No... Naposledy som toľko červenej videl, keď Smer vyhral celé voľby. Ja či myslíš pred pol rokom? Myslel som tu jednofarebnú vládu, ale vlastne neviem, hej, či toto není horšie ako tá jednofarebná vláda, lebo to nie je iba vláda, ale už všade sú tí pešiaci. No áno. Tá bola jednofarebná, teraz je to také červeno-hnedé všetko. Áno, takými presahmi. Vieš, ten Kežmarok. Hej. Kto by to povedal, že na Kežmarok bude hej toľko pozornosti? Určite nie Kubo Lužina. No, nebudeme sa smieť jednotlivým mestom tohoto Slovenska. Prečo? Nášho? Náhodou, ja sa nebudem. Ja mám teóriu v tomto, že no, sa ani nemusíme smiať, ale proste akékoľvek mesto, ktoré je menšie ako Trenčín, nie, to je pre mňa taký cut-off point, že keď povieš to meno, a nemusíš odôvodňovať nič, ale proste ten smiech je zaručený, lebo oni vedia, čo spravili. Hej. Vieš, že stačí povedať, že žiar nad Hronom, vieš. A už je to... No, pozrej, vidíš, Snina. No už... Vieš, že... Veľký to, krčíš. To mesto vie. Chápeš? Lučenec. No proste. To zase nepreháňaj. Poťaľ. Má limity tento program, čo sa humoru týka. Zase tak hlboko... No, ale mňa napríklad prekvapil ten Dolný Kubín. Uh-huh. Hej. Pozitívne, že hej, sa tam teda udržal. Uh-huh. Tak Teo robil kampaň Korčokovi, tak to preto. Uh-huh. Fero joke? Ty si zelý. No, komik ak komik. Ale teda no, mali sme možnosť vidieť, že Slovensko sa teda naozaj výrazne sfarbilo do červená a Pellegrini získal aj tie časti Slovenska, kde predtým vyhral Korčok. Na teba, preto som ti aj akcentovala pre touto reláciou, že preto som rada, že si tu ty dnes, lebo Dík. Ako sociológ, ako ty vnímaš, nie za teba som šťastná vždy, Majo. Pokračuj. Už sa nezachrániš. Ja to ani... Ne... Pýtaj otázku. No, pýtam otázku. Čiže ako to ty vnímaš tie, napríklad tých posledných 48 hodín toho moratória, ale možno aj tie dva posledné týždne, lebo ako sme si my písali v súkromnej správe po tých voľbách, že v podstate to nebol prekvapivý výsledok. Nebol to prekvapivý výsledok. No, a teraz seriózne, že po prvom kole to bolo
vyložene o tom, že ku komu sa priklonia voliči Štefana Harabína a potom tá nezanedbateľná časť, ktorá volila toho Kristiana Foroa, prevažne na južnom Slovensku. No a nie Korčoka. Ne, to bolo to, že mohol si človek vybrať z štyroch odtieňov hnedej v podstate v tých voľbách, ale keď to bolo buď alebo, tak vravím, že ten Pellegrini bol menšie zlo, čiže dalo sa to očakávať. Korčok mal svoje limity. A to sa bavíme teraz, keď ja som stavil na Korčoka. A ja som ťa hovoril, že mal si mi zavolať proste. Ja neviem. Takto, ak môžeš povedať, koľko si stavil na Korčoka? Je to v nižších stovkách. Nemrzelo to až tak. No. Ale, nižších stovkách? Hej, menej ako 500. OK. A vieš čo, ja som cítil... Neviem, a nerobil prečo, si kampaň. Ja som sa nechal ošáliť, vieš, takým hej. Zo všetkých strán tej svojej bubliny to vyzeralo, že chytá momentum, vyzerá no to... No na Instagrame vyhral Korčok. A hlavne výrazne. Stávkové kancelárie ma ošalili, vieš, lebo ešte stále tam boli také kurzy, ktoré naznačovali, že daj to tam, Marian, daj to tam. No... Nič, chyba. A ešte som dal, že získa viac ako 51,5%. To už bolo veľmi optimistické. To bolo to priam až bláhové. A ja som gambler, ja som vravel, ja nemám odhad. Ja to... Bláhové sú iné veci. Bláhové. Našťastie. Bola to bláhová kampanička. No, moratórium, to tak, otázka je, či je nutné ho mať, lebo ak ho máš, jedna strana ho vždy poruší. Nemáš, ono tak... bude porušované tak či tak. Otázka ano, je, ja neviem, jediný, kto prečo? To musí dodržiavať, evidentne sú médiá. Médiá a strany. Teda pokiaľ nie si šutaj... Nie, médiá. Iba médiá. Strany môžu komunikovať na sociálnych sieťach, ale nesmú tie príspevky sponzorovať. Vieš, Malo, napríklad, okay. Ale akože môžu si dávať posty. Tak aké štok to spravil, myslíš? Ja si myslím, že by to mal byť kompletne, že zakázané niektoré formy komunikácie, že ako to moratórium by malo byť uvoľnené pre niektoré druhy komunikácie, pre niektoré nie. Napríklad môžem kandidáta aj v moratóriu podporiť, ja neviem, že performatívnym tancom. Mm-hmm. Jak by si tancoval na Harabina? Ožratý? Prečo nie? Vieš? S chlebičkom v ruke. Potom... Ja neviem, ani Harabín. Že by som Pellegrini mu napísal sonetový veniec, alebo niečo také. Sonetový veniec. Čo je legitímny žáner. Áno. A to píšeš do tvaru elipsia? Nie, sonetový veniec je vlastne cyklus sonetov, kde vlastne je jeden sonet, ktorý používa elementy všetkých. Wow. Je to... Pozri, aj sa naučíš niečo. Niečo, čo som nikdy nedokázal. Som rada, inak toto je vždy, ako keď tu je, my sa dozvieme, dovzdeláme. Čakáš sociológiu, dostaneš literatúru. No. A inak sme vriti vážení. Ako spoločnosť. Keby ste ale to chceli nie. V skratke. Nie, práve, že nie je to podľa mňa až také zlé. Ono chcú, aby sme si mysleli. Prezident je čisto ako... No nehovorím, že nemá nejaké užitočné funkcie z pohľadu politického, spoločenského, ale proste je tam hlavne na reprezentáciu. A zasa Peter Pellegrini celkom reprezentovať vie. To, čo mu povedia, vždy vedel áno, veľmi dobre reprezentovať. Ja tváriť sa, že si to myslí tiež. Ja som dnes... Nie pozitívne, ale pravdivo. Ja som dnes ráno, myslím, že to bolo v podcaste Smečka, kde práve niekto hodnotil, že môžeme od Petra Pellegriniho očakávať, že bude takým tým veľmi formálnym prezidentom, že on si akože relatívne výrazne potrpí na také tie formálne akty, na také tú ceremoniálnosť toho prezidentského úradu, čo napríklad Zuzana Čaputová až tak nevyužívala, ako využívala to v momente, kedy sa to žiadalo. Ona nebola formálny prezident, vieš, ale taký... Ale že Pellegrini bude veľmi často akože chodiť medzi tých voličov na tie stretnutie s tými voličmi, bude chodiť za tými voličkami, bude sa stretávať s penzistami a vlastne, ale že asi netreba úplne očakávať, že by nejakým zásadným spôsobom sa snažil komentovať dianie alebo prejavovať názor. Och, Bože chráň. A však toto presne bude rozdiel medzi ním a Čaputovou, že ona sa vždy vyjadrila verejne a podporila ľudí, na ktorých bolo kydané, napríklad zo strany vlády a teraz sa to nebude diať.
Hej, to je ten prúser, čo bude chýbať. Ja mám zasa otázku, a to ma veľmi trápi teraz, keď už oficiálne zvolili Petra Pellegriniho, že kto bude teraz vyorávať zemiaky? Uf. No stále. Kedy si na to nájde? Bude vyorávať tak, ako doteraz? A bude stíhať vešať záclony? Bude stíhať vešať záclony. Kto? Bude akože stíhať vešať bude čokoľvek stíhať, a kohokoľvek. Naštelovať sa na akúkoľvek fotografiu, na ktorú bude treba? Áno. Isté. Venčiť psíka. Isté. Stretávať sa so sestrou. Upratovať ten maličký byt. Áno. Ja sa naozaj bojím o to, že či celková úroveň proste glorioli Petra Pellegriniho nepôjde dole vzhľadom na pracovný stres. A ja si myslím, že by mal nejakým spôsobom toto vyrovnať. Nejaké hobby by si mal nájsť, nejakú tému svojho úradu. Vieš. Viete, hľadanie čo? Prvej dámy, rúža pre nevestu. Rúža pre prvú dámu. Rúža pre prvú dámu. Pre drahú nevestu. Nie, ale povedzme si to takto. Mňa zaujíma jedna vec. No tak, aspoň, že... A to je, že každý v tom prezidentskom úrade príbral. Mňa zaujíma, či sa to stane aj Petrovi Pellegrinimu. Tak on už zarástol medzi tým, jak bol už taký. Akože nechceme nikoho fat shamovať. Nie, ale zasa, že to je ako, ale... že prichádza to so stresom, ktorý v sebe má tá funkcia. Ja nie som prezident a už naberám, vieš. Ty sa už pripravuješ na funkciu. Že už len 6 rokov. Tých 41 je pasívne na nož prezidenta. 40 plus. Tak Majo už vyjde, že ja už som pripravený. Pripravený a pribratý. Ja už chápem, prečo je do Chmelár toľkokrát kandidoval. Ježišmarja. On prežíva ten svoj úrad každých 5 rokov, ako keby naozaj tam bol. On je tieňový prezident. On teda vrhá. Ale musí sa o to pobiť so Štefanom Harabinom. No áno, jasné. Mm-hmm. Tak Štefan Harabin tiež nie je úplne, že... Kto vyhrá? Chlást alebo jedlo? Dobre. Ale znova, nejdeme fačimovať, však akože, keď na to máš, tak papkaj, čo by nie. Vieš čo, nie, ale to si nemyslím, že tým, že máš na to, tak papkaj. Podľa mňa je to skôr tým, že máš toľko tých povinností, že asi neúplne zvláda, že spravidelne a v nejakých normálnych časoch. A vieš, on ani nemíňa ani na jedlo, teda ani na byt, ani na lietadla nemíňa. Tak nech sa napapka aspoň, keď budú kvalitne, zvyši. Ale kvalitne. Mm-hmm. To je sranda, že celému Slovensku sľubuje pokoj a on bude v strese. Joj, môj zlatý. On to zobral na seba, jak Ježiš Kristus. No. Tiež má 12 dobrých kamarátov. Všetci ho zradia furt. No. Iba Judáš. Kto bude Judáš? No, do prípade. Judáš Eštok. Judáš Eštok. Ten už tak poškuľuje. Okay, on vyzerá, že ťa zradí, kámo. Myslím, že toto nemáme absolútne. Zažúvačky by ťa zapredal. To bol čistý priestrel. Toto. Majo. Ty jeden. Ja som. No, ale Maria Magdalena bude Erik Tomáš. Ježiš Maria. Vždy je to Erik Tomáš. Dobre, no ale dajme si teda, že ako vyzerala volebná noc u Ivana Korčoka, nech sa to ešte stihneme dolknúť, nech sa zase veľmi nezacyklíme. Prosím. No vyhrá pán Korčok. Bude to napíravé. Držíme si palce. Zjavne to bude tesné. Neskutočne, že koľko on do toho dal. Prišiel som, lebo si myslím, že v takejto situácii sa patrí podporiť, či už to Korčok vyhrá alebo prehrá. Slovensko si podľa mňa vyberá medzi zásadovou charakternou politikou a politikou, kade vietor, tade plášť. S pribúdajúcim časom niektorí strácali optimizmus. Už bude dobre, už sme tu, už máme Excel. Chcel by som veriť nejaký zázrak, lebo zázrak by sme nejak tak potrebovali. Viete, aké to čakať na volebné výsledky? Čo teraz prežíva Ivan Korčok a Peter Pellegrini? No, medzi nami je to tak trošku na porazenie. Som úprimne sklamaný, som rozčarovaný. Urobili so mňa obraz vojnového kandidáta. Toto je podpasovka, ktorá ma nenecháva chladným. To chcem takisto odkázať víťazovi. Toto vám nezabudnem nielen kvôli mojim dvom synom, ale toto vám nezabudnem kvôli občanom Slovenskej republiky. Už to máme za sebou, vieme výsledky. Čo mu poviete, pôjde do politiky ďalej? To neviem, to bude na ňom. Sklamaná, ale ideme ďalej. Ďakujem.
To je moja triedna. Jeho slová počúvajú aj ľudia zhromaždení pred tržnicou. Jediné, čo ma drží pri šťastí, je, že nežijem v Slovenskej republike, ale na území Česka. Nakoniec vyjde aj medzi nich. No. Jediné, čo ma drží pri šťastí, je, že nežijem v Slovenskej republike. Čakala som, že sa pri tomto pristaví. To samozrejme, že preto som to bola esencia celého videa, že je to smutné, ale aspoň žijem inde. Super. Ja takže odvalím si, ale budem sa pozerať z diaľky. Jak to pekne horí. Hej. Hej, lebo v určitej vzdialenosti sa požiar stáva atrakciou. Silnejšie svetielko. Áno. No. Ako podľa mňa, ale poďme rovno si pozrieť aj tú volebnú noc u Petra Pellegriniho. Nech to máme za sebou. Tam bude podstatne menej osobnosti, kultúry, typujem. Hej. No. Takže poprosím, volebná noc Peter Pellegrini. Peter Pellegrini VN. Do centrály prišiel aj zástupca Maďarskej aliancie, exposlanec Dimeši, a objavil sa aj poslanec SNS Lučanský či spevák Marian Grexa s manželkou, ktorá spolu zakladala Hlas. Spievať sa ale v prípade víťazstva nechystal. Nemám tu ani podklady, ani gitaru. 88 predseda, 44 Korčok. Podporiť Pellegriniho prišiel aj prezident Ivan Gašparovič. Pán predseda, tu máš aj svojho Gašparoviča. Pán predseda. A do centrály po 23., keď už bolo zrejme, že voľby vyhrá Pellegrini, došiel aj predseda Smeru s kolegami. Andrej Danko však chýbal, bol vraj mimo Bratislavy. Naozaj. Ďakujem, ďakujem úprimne a z celého srdca. Vážený pán prezident Gašparovič, vážený pán predseda vlády, milé kolegyne, kolegovia. Sa veľmi teším, že ti môžem dnes kamarátsky podať ruku a zaželať ti vo výkone tejto významnej funkcie všetko najlepšie. Ja si myslím, že teraz by si to mohol ty povedať, že takto sa to robí do psej matere. Peter Pellegrini sa stal prezidentom, som veľmi rád a dúfam a spravím všetko preto samozrejme, aby naša komunita bola čoraz silnejšia. V centrále s napätím čakala aj sestra Petra Pellegriniho, ktorej radosť z výsledku bola zjavná. A vraj si už za tie roky zvykla aj na vtipy na svoju adresu, hoci niekedy je to už vraj cez čiaru. A že jej brat bude prezidentom, vraj na ich vzťahu nič nezmení. Budem ho volať Peťo, takisto ako som ho volala 48 rokov doteraz. A je to môj brat taký istý, ako bol včera, ako je dnes a ako bude aj zajtra. Je perfektná, ja sa nesmierne teším, že Peter Pellegrini dnes drvivo zvíťazil. No, drvivo o 7% bodov. Je pravda, že vtipy niekedy na Petra Pellegriniho sú cez čiaru a preto by sme sa mali všetci zhodnúť na tom, že by sme sa mali trošku krotiť, byť trošku ako Peter Pellegrini a ísť iba po čiare. Tak, nevyliezajme zo skrín, z ktorých tak netreba. Nie je nič horšie, ako keď ti Robert Fico povie, že ti chce kamarátsky potriasť rukou. Ale toľko klamstva a faloše v jednej vete. Čo sa mi páči na Ficovi, teda čo sa mi páčilo v tomto videu na Ficovi, on bol taký, že mal proste tie oči také prižmúrené, ako keby to mal proste, ako keby si spomínal na ten text, ktorý chce povedať. A Robert Fico posledné roky vyzerá ako človek, čo má 4 páry očných viečok. A proste taký, že hej. Tá ťažoba celého štátu. Ak ste videli Dunu 1, tak Tufir Havad, ako mu otočilo oči. Tak mentat tohto celého je určite Robert Fico a on hľadal tie informácie. A áno, potriasol ruku. A tak to povedal, že dnes ti chcem potriasť kamarátsky ruku. Hej, dnes. Inokedy nie. Dnes. Hej, ale dnes na kameru sme inokedy felací. Inokedy si ma podrazil, ale dnes som kamarát. Ale ja som si s teba robil piču na 40 videách, už to neplatí. Ale mňa ešte celkom akože pobavilo, musím povedať, ako teda okrem toho, že teraz by si ty mal povedať, tak to sa to robí do psej matere, ale ako tak, že navonok to malo pôsobiť, že ako nič sa nedeje, ale ako dotkol sa toho, že jemu sa to nepodarilo a že asi hviezdy neboli naklonené. Ale ja som mal pocit, že tam z toho išla taká tá trpkosť, taká tá, že
že by Fico bol voči niečomu zatrpknutý, ale prosím ťa. Ja som len povedal, že mohlo sa to tak zdať. Marian Hossa, vieš, Marian Hossa dvakrát hral v finále Stanley Cupu a sa to nepodarilo, na tretíkrát už bol taký, že áno, okej. Okay. No, ale tak potom teraz vyhral, Fico bol taký, že áno. Ale to je to, že... No, ale vlastne vyhral Fico tie voľby, nie? Ježiš, najviac. V istom zmysle. Ja, trošku ho určite škrie, že nebol on ten prezident, ale však ale je zvyknutý na proxy zase, že? Praktiky. Inak ja mám jednu takú teóriu, už keď sme pri tejto téme, že vlastne poslední dvaja ľudia, čo boli prezidentmi pred Pellegrinim, mm-hmm. Zuzana Čaputová a Andrej Kiska, ani jeden z nich nebol politik úplne. No. Čaputová bola prevažne známa ako trošku. Právnička, čiastočne akože zakomponovaná, a Andrej Kiska vôbec politik nebol. A to možno uškodilo tomu Korčokovi. Že my by sme vyložene, mm-hmm. že príčetní ľudia by mali kandidovať na prezidenta, iba ak nikdy neboli proste ministrami ničoho ani. No. Do budúcna si myslím, že to je úplne podľa mňa... No a keď nie si politik, nemôžeš dostať nálepku vojnový štvač. A to nebolo málo. Nebolo to málo, ale ja si myslím, že by sme nemali takýmto spôsobom nieže znižovať nároky, lebo nechcem povedať, že bol tam nejaký nízky nárok. To je zvyšovanie nárokov. Andrea Kisku a Zuzany Čaputovej, hej. Ale podľa mňa akože diplomat prezidentom a diplomat typu Korčokovho typu, bez ohľadu na to, že či s ním vo všetkom súhlasíš, nesúhlasíš. Bol hotový, pripravený človek na prezidenta. Ale bol namočený do politiky, to je proste namaľovaný terč. Keď v politike volíš niekoho, neodpustíš mu, že bol predtým v politike. Ale hlavne, ako, že sa k nemu správali takým spôsobom tí, ktorí ho nominovali na polovicu tých diplomatických postov napríklad. Vieš, akože Robert Fico, aj Peter Pellegrini. Ale o to nejde. To vôbec nie je to mne je jasné, že vo finále o to nejde, ale je to pre mňa, akože mňa to osobne... Nemyslela som si, že ešte ma dokáže niečo prekvapiť, ale musím povedať, že aj počas tejto kampane boli veci, ktoré ma ešte tak, že nebolo to, že by som bola šokovaná, ale bolo to v štýle, že... Čo napríklad? Tá fotka napríklad s tým pečom proste daným preč ukrajinským. Ja, to je taký štandard. To už boli ako v plnom nasadení. Lebo rovnako, akože konšpiračné veci. Hej, to už bola tá posledná stránka manuálu, že okay, dáme keď sa šírila tá fotka Zuzany Čaputovej s tým jej prirobeným nosom, tak to ma šokovalo úprimne vtedy. Ej. Teraz toto ma len prekvapilo, že naozaj, že toto sme ochotní použiť, čo prekvapili ma tí komparzisti, ale to bolo také, že skôr ma to pobavilo. Ty ma najmenej prekvapili. To bolo také, podľa mňa, najmenej problematické to z toho všetkého. Si jednak videl, že 100 herci po druhé. Ale ja len hovorím, že niečo je na tom, že keď nepolitici kandidujú na takéto funkcie, že presne, lebo to, že vojna a koľko sa to hovorilo, akože Korčok podporuje vojnu a podobne, ale proste čo vytkneš nejakému robotníkovi z Liptovského Mikuláša, že nevie murovať, vieš? Tomu neuberie hlasy. Hej, stačí, že... A on povie, že dobre, možno neviem tak dobre murovať, ale obkladačky, ak viem robiť. A celé Slovensko si povie, že ale inak. Aspoň. Ale zase nie. Viete, čo ma tam tak najvýraznejšie asi prekvapilo? To, že Peter Pellegrini sa prezentoval ako kandidát ľudu a podľa mňa veľmi výrazne ukradol túto tému v tom finále práve tomu Ivanovi Korčokovi, ktorý ju veľmi málo ako keby verbalizoval počas tej kampane, že on naozaj vyzbieral všetkých tých 15 tisíc podpisov, ktoré sú potrebné na tú kandidatúru. Áno, to je inak dobrá poznámka, že vlastne... A niekto, kto dostal iba zo svojho klubu podpisy, že on bol reálne kandidátom Hlasu. Áno. Vo finále sa prezentoval ako kandidát proste občanov, pracujúcich ľudí. Prekvapil ma aj ten moment, keď mal ten svoj posledný prejav. Myslím, že to bol útorok alebo streda. Asi útorok, lebo myslím, že to bolo po našom nahrávaní, keď vlastne Peter Pellegrini hovoril, že on nebude ani kandidátom elít, ani kandidátom umelcov a bratislavský kaviárne, tak mne to zase prišlo ako keby
raz, dva, tri, štyri, päť, Natália, ako keby sme opätovne zažili, že v Bratislave sa nežije skutočný život. No, ale... Začal sa už v minulosti celkom výrazne akože teda ospravedlňoval, keď zistil, že vtedy proste prestrelil. A no, ja už močím, lebo už dlho rozprávam. To je taká mágia. Debilný vtip incoming. Uh-huh. Že to je také ľudú. Jo, ale inak... Však aj tie zábery z tej volebnej noci u Korčoka, to boli prevažne herci a kultúrne osobnosti. Ale nejakí bývalí politici, vieš. A u Pellegriniho proste hľadali tú jednu nejakú kultúrnu osobnosť a ostali Maria Grexa. Hej, a jeho sestra ešte ale možno. Ale bol tam aj Eduard Chmelar. To sa pýtal. Ja si myslím, že Eduard Chmelár je od určitého momentu diskvalifikovaný z toho prvého slovka, že kultúrna osobnosť možno, ale... Osobnosť teda je. No. No, ale proste máme, čo máme. Mne sa ešte páčila tá Ficová arogancia, že ešte môžeš použiť aj moju hlášku do psej matere. Mm. Že na, ty debil. Nemáš nič svoje, tu máš aj do psej matere. A možno chcel byť taký, že family friendly, vieš, pre toho Pellegriniho. On presne vie, čo má povedať, aby to vošlo do novín. Isté, že? Ale veď toto on vedel vždy. Mm-hmm. A akože môžeme si o Robertovi Ficovi akože myslieť čokoľvek, ale Robert Fico nie je hlupák. No však to zase nikto nepopiera. A s ruskými peniazmi sa ľahko. Čo? No, podľa mňa teda prejdeme k ďalšiemu prirodzenému vyústeniu volebného víkendu. Ak teda ešte nemáte niečo vy k tejto téme, čo vás ťaží, a chceli by ste to... Keď ste spomínali toho Fica s novinami, tak vlastne, ak Robert Fico je nový čas, tak Peter Pellegrini je dievča dňa. Môžeš pokračovať. Hej. Toto... Že ani pekné, ani vtipné. Dobre, takže pustíme si do krútku Danko, prosím. Och Bože. Oh, gee. By som na úvod chcel povedať, že máme za sebou prezidentské voľby a ja dúfam mene SNS, že začneme v koalícii naozaj schvaľovať zákony, že zmeníme rokovací poriadok. Je dôležité, že tieto voľby ukázali, že naša politika má podporu verejnosti. Ale chceme jasne povedať aj v stredu na koaličnej rade, že sme pripravení rokovať o podmienkach fungovania koalície do budúcna, pretože sa zásadne mení politická mapa. To, čo chcem na záver ale povedať, nech o nás hovorí, kto chce, čo chce. Bez spojenia národných síl by Robert Fico nebol premiér, a Peter Pellegrini by bez SNS nebol prezidentom. A myslím, že aj pán Fico, aj Pellegrini rozumejú odkazu mňa ako predsedu SNS, ale sú situácie, kedy aj my sa hlásime o svoje slovo a tie situácie prichádzajú. Mám hneď dve poznámky. V prvom rade to, že tam bolo asi 10 takých akože strihov rýchlych. Hej, prečo ma vôbec neprekvapuje pri Andrejovi Dankovi. A ešte ja sa na sekundu vrátim k tej predošlej reportáži z tej Pellegriniho centrály. Tam bol tam výraz, že Andrej Danko neprišiel, lebo bol mimo Bratislavy. Podľa mňa to posledné slovíčko tam nemuselo byť. Že Andrej Danko neprišiel, lebo bol mimo. Mm-hmm. A to by všetci podľa mňa akceptovali. Je jedno, ako, kde a akým spôsobom. Pozor, on ešte na tej tlačovej konferencii, ktorú som teda zostrihala, aby to bolo čo najkračšie a malo aby to bolo čo po slovensky, rozumiem. Hodnotu. Tak vlastne tým, on tam ešte povedal, že oni neboli na volebnú noc pozvaní a že oni vedia, kde je ich miesto, ale nemajú za tým akože médiá hľadať nič. Mm. Akože nemajú z toho robiť žiadnu senzáciu, parafrázujem. Oni vedia, kde je ich miesto, v krčme pod stolom prevažne. Tak. Nie, podľa mňa, pozerám na Huliaka. Oni ho podľa mňa pozvali a ono sa to konalo v bratislavskej reštaurácii Auschpitz a on sa podľa mňa pomýlil a išiel do Poľska. Ideme vlákom. Hey. To je dobré, zabava. Kam ideme? To je veru mimo Bratislavy. To je mimo. A reálne...
keď prechádzaš hranice niekde na Orave a uvedomíš si, že vlastne toto asi som si to zle prečítal. Nevidím túto UFO. Majo, ale ja ti musím teraz jednu vec povedať. Ja som nesmierne rada akože všetkým vám, že táto relácia sa vyvíja tak, že všetci vieme, že podľa mňa v určitom bode skončíme. O, áno. Ale ideme, že so štítom alebo na štíte. Na štíme. Ja, určite. Že buď so štítom, alebo na štíte. Ale treba si to užiť, kým to trvá. Áno. Tak, ja som no. toho úplne názorný. A čo, Danko si chce užiť nejaké funkcie nové? Mne sa páči, ak ho nepozvali na volebnú noc, ale on spravil aj vládu, aj prezidenta, len tam akurát nebol. Šedá eminencia. A predtým tri ministerky, nie? Či dve ministerky? Šedá demencia. Ja ale zacitujem pána politologa Štefančíka, ktorý mi včera na margo teda týchto vyjadrení Andreja Danka povedal, že Andrej Danko bude chcieť mať oveľa viac politickej moci, ako mu prináleží na základe volebného výsledku. Prekvapuje ma, že ako človek, ktorý musel odstúpiť z prezidentskej kampane, lebo mal mizivé percentá a aby to nebola hrozná hanba, si teraz nárokuje viac politickej moci. Ja si myslím, že Andrej Danko môže byť spokojný s tým, čo má, lebo na základe toho, akú on má legitimitu v rámci obyvateľstva, toho má až dosť. My všetci toho máme až dosť. Ale súhlasím s pánom politologom, lebo ja si myslím, že celý princíp je teraz, že Peter Pellegrini v momente, ako sa stal zvoleným za prezidenta, tak mu skončil vlastne aj mandát poslanca a tým pádom aj predsedu parlamentu. Čo ho prekvapilo? Čo ho veľmi prekvapilo. A pripomínam. A on to sám inak povedal. Ono to bolo také rozkošné. Ja nemôžem byť naraz? Tak to bol? Ono to bolo vlastne veľmi rozkošné, ako ho Robert Fico vlastne upratal na tlačovej konferencii, ktorú mal s ministrom financií, lebo teraz prebiehajú také tie akože Ficové kontrolné dni. Áno. Po tých jednotlivých rezortoch a tam sa vlastne on vyjadril, že nie, veď akože ústava o tomto hovorí jasne. Aha. Takže vlastne narýchlo poveril Peter Pellegrini vedením Aha. Národnej rady dočasne teda pána Žigu. Ježiš. Lebo neviem, prečo by to som čakal, ale aj tak nemohol byť iný človek. Hej, Žigo! Neviem, kto tu dáva ten vtip, myslím, že to je Teo vtip, ale úplne nedá mi to, ale že Žiga. Hej, je to Teo vtip. Žiga. No a to som chcel, že teraz vlastne Pellegrini je vonku. V tomto momente je mimo parlament a ešte nie je v prezidentskom paláci. Čiže trošku tak akože v limbe. A to sa Andrej Danko snaží využiť na to, aby proste sa vrazil proste do toho politického priestoru sťaby auto do semaforu. Takže... A čo on teda bude chcieť? Nejaké predsednícke miesto... Hovorí sa o tom, že ministra... budú chcieť rezort hospodárstva. Jesus, fuck. Určite. Hospodárstvo má... Sakova. Okay. Hlas. A že budú chcieť a určite by Andrej Danko chcel predsedu parlamentu. No jasné, že by chcel predsedu parlamentu. Tak, dobrý holuby sa vracia. Ale proste tam si myslím, že zasa Ficovú práce aj Andreja Danka. Jo, takto. Že ja by som chcel byť predseda Národnej rady. Nie. Dobre. Ale nie. Není čas na chujoviny. No. Tiško, Andrej. Slabúčko, Hryskaj. To je hláška, ktorá vymizla z folklóru. A myslím si, že... Slabúčko, Hryskaj by sa malo vrátiť. No. Tak nahradilo to, že skromný byt o veľkosti 88 metrov štvorcových. Čiže to není ani 90. No. Trojizbačík. Malý trojizbačík. No. No pokračujte. Elaborujte. Rozmýšľam, aký veľký šatník tam má. že sa z neho nevie vymotať. Vieš čo, ale ja by som si možno trúfla tipnúť, lebo hovoril, že keď prídu aj rodičia, tak sa tam doslova tláčia, tak možno, že jedna tá izba je šatník. Uh-huh. Stiera hranice medzi šatníkom a izbou. To je proste... Podvážne. Keď je aj architektúra bytu spektrum, ja len hovorím. Nie, ale každopádne... Ono, teplý slnečný byt, no? On veľmi slnečný.
Je slnečkársky, pozor. Otočený na východ. A. No, ale to som chcel, že... ono teraz ako náhle proste sa Peter Pellegrini stal tým zvoleným človekom na prezidenta, tak začali sa množiť tie proste homofóbne vtipy a podobne, že zas dobre v pohode spraviť si z toho srandu, ale zas rozumieť, že proste toto nie je tá ťažisková vec. Že proste na Petrovi Pellegrinim sa dá nenavidieť milión vecí predtým, než sa vôbec dostaneme k tomu, že podľa všetkého, že je to verejné tajomstvo jeho orientácia. Tak akože poďme najprv po týchto veciach a ja si myslím... Čo ukradol, vieš? Áno. Za radom. Šimon Ferstl má veľmi dobrú poznámku, že on je zodpovedný za Slovensko.sk. No hej. Hej, že proste... Čože je to miliarda? Áno. Ty si mu venoval taký veľmi nahnevaný status, keď si bol na úrade, no. No, čakal ale som na pás. Ja chcem len jednu vec povedať, že pokiaľ ide o nejakú tú ako internalizovanú homofóbiu a podobné veci, ja si myslím, že by sme to mali otočiť a práve túto tému tak akože celebrovať, že tak ako tešiť sa z toho. Mm-hmm. A ja navrhujem spraviť proste, že veľkú, nie úplne Pride, ale proste gay party priamo na Hodžovom námestí. Ale vyložené v pozitívnom duchu. Že tešiť sa. Mm-hmm. To je zaujímavý dopriať. A to nie je nič proti pánovi budúcemu prezidentovi, len proste sa tešiť, radovať, hej, dať tam nejakú hudbu. Ukázať, že je prezident ideálne Čerčo, počas inaugurácie. Proste, napríklad počas inaugurácie a proste... 15. júna je už aj teplo, čiže... No, a vyloženie, že spraviť to mierovo, optimisticky, nič, neriešiť žiadne proste politické agendy ani nič. Proste iba užiť privítať. Si to. Užiť iba privítať. Si to. Áno. A to je pekná myšlienka. Ja som vždy vedela, že treba sa na to pozerať pozitívne. Na všetko. Určite. A dať ten pozitív vibe. A toto proste tešiť sa z toho. Lebo myslím, že optimizmus potrebujeme všetci a tak ako viac takéhoto... Čo je optimistickejšie ako dobrá gay party? Inak, myslíte si, že bude mať Zuzana Čaputová rozlúčkovú party? No dúfam, že ma pozve konečne niekam. Na večeru, party. Ja viem, že? Ja zahrám set. Dobre. Jaký teplý house. Teplý house. Tak už bude leto, vieš. No a prezivka prezidentského paláca. Alebo skôr takto to poviem, že keď si mal ty tento skvostný nápad, myslíš, že niekto zorganizuje Zuzane Čaputovej takúto rozlúčkovú party? Ja si myslím, že to je viac jej osobná vec. Lebo zasa... Ona nie je taká party girl. Ďakujeme za všetko dobré, čo spravila vo funkcii, ale akože ak to nechce oslavovať, to je úplne... Ale ja len hovorím o takej podpore zvonku. Áno, áno. Ona by dala skôr takú spoločnú meditáciu, podľa mňa, alebo niečo také. No, ona pôjde do lesa, podľa mňa. Jogu pri východe slnka, ešte to si viem predstaviť na tom... Východ slnka, odchod z funkcie, všetko to zapadá. Že bolo by fajn, keby sa začali tí prezidenti nejako lúčiť, nie s tými občanmi. No, taký duchpíris by som si dal s ňou. Rozlučkové turné. Hej, to the bars. Nie, normálne akože spraviť nejaké proste aj... No nech tam nehrá para a hex, lebo už toho... Práve by to napadlo. To bolo veľa, strašne fakt veľa. Fakt zaspievaš, nikdy nebolo lepšie v tejto dobe. Fakt. Z toho sa stáva satirická skladba. Hey. Niečo, čo sa stalo pesničke Pravda víťazí od tú Blatanky v nejakom momente. Všetko sa pokazilo. Máme ešte dve rýchle témy, takže ja navrhujem, že posuňme sa ďalej, nech to aj nejako stíhame. Áno, jasné. To na Slovensku robíme málo, posúvať sa ďalej. Poďme. A čiže ja by som poprosila video Erik Kaliňák a vtip o sus. Hovorila si ďalej. Laická, začiatočnícka, politická chyba, ktorú si plne priznávam. Takto Erik Kaliňák okomentoval svoj rozhovor pre proruský web Voice of Europe. Hovoril v ňom o eurovoľbách, vzťahoch s Českom či mimovládkach. Česi stránku nedávno zaradili na sankčný zoznam a tvrdia, že je súčasťou vplyvových operácií, ktorými sa Kremeľ snaží formovať verejnú mienku v Európe. Ja by som bol veľmi opatrný s tým, s čím narábate a na čo sa pýtate a akým spôsobom to potom ponúkate do verejnosti. Samotný Erik Kaliňák tvrdí, že si nepreveril, komu dáva rozhovor a jedným dýchom
posiela odkaz aj slovenským novinárom. Som už včera kontaktoval Pála Gašpara a požiadal ho o hĺbkovú kontrolu finančných prepojení všetkých slovenských médií, ako aj osobných účtov jednotlivých, aj tu stojacích novinárov. Toto sme tu mali v 90. rokoch, v Mečiarovej ére. Úlohou SIS nie je monitorovať osoby, ktoré nepredstavujú bezpečnostnú hrozbu pre Slovenskú republiku. Erik Kaliňák nedal novinárom možnosť klásť otázky. Neskôr na sociálnych sieťach zverejnil vyjadrenie, že z jeho strany to bola iba irónia. V minulosti však na Slovensku novinárov reálne lustrovali. Z môjho pohľadu to bol nepodarený vtip. Tak. A v prípade, že to bola pravda, tak ja sa po to určite nepodpíšem. No. Mne sa páči, že Rusko má... Ako vnímate to, že Erik Kaliňák vám robí takúto humornú konkurenciu? Mne sa páči, že Rusi majú kanál, že Hlas Európy. Vieš, to už. Mm-hmm. No si mohli dať aj hlas, ja neviem, dostatku. Obávam sa, že to je zámer, aby to pôsobilo... Samozrejme, aby... Hlavné je, že to je kanál. Nech to znie mainstream. No, hej. Ja ti poviem, čo vo mne vyvoláva Erik Kaliňák, aké prosím, pocity. Povedz to, miernejšie ako ja. Nie, Erik Kaliňák je človek, ktorému... Keď... Majo, prepač, Majo, ty sa ovládaj, prosím ťa. Dobre, po včerajšej reakcii, ktorú si mi neposlal. Dobre, pokračuj. Erik Kaliňák prepač? Je človek, ktorému keď dáš telefón, aby si v ňom niečo pozrel, tak on začne posúvať ďalej. To je presne ten typ človeka, ktorého nikto nemá rád. On je ten spolužiak, že keď učiteľka odišla z triedy, tak povedala, ty zapíš na tabuľu, kto vyrušoval. Áno, to je presne on. A pritom on je akože ten, čo najviac otravuje vzduch. Takže, no, Erik Kaliňák skúšal byť čo? Content creator, nevydalo. Politický skúša byť marketer. Komik, nevydalo. Povolanie, synovec je dobrý. Povolanie synovec. Čo je inak? Ani na povolanie syn to nedotiahol. Druhá liga nepotizmu. To je úplne, že krásne. Povolanie. Druholigový rodinkár. Ježiš. Druhý FC Kaliňák. Druhý FC Kaliňák. No. Kaliňák, prípravka. No. Ako sme povedali, keď nás zrušia, tak... Tak ideme full retard. Ideme full retard. Akože sradovať o tom, že ma bude sledovať SIS. ISS by ma mohla sledovať. ISS. My vieme, že už nás sledujete už teraz. Čo sa tu smeješ nám do ksichtu? Ja dokonca... S tým sa nedá nesúhlasiť. Ja som trošku paranoidný dokonca... Vieš, ako keď máš laptop, ako máš ty teraz, tak ja mám furt pocit, že ma sledujú cez tú webkameru, čo tam proste je. Ja to mám zalepené a viem, že je to... Sú ľudia, ktorí si to lepia, ja mám lepší spôsob, podľa mňa, že raz za čas, keď idem zo sprchy, tak sa proste tak postavím pred to, začnem sa proste chrbtom sa otočím tak, a začnem hovoriť niečo o tom, že či už sú tie hemeroidy v pohode. A myslím, že ak to ktokoľvek sleduje v tom momente, tak si to rozmyslí najbližšie. A sú ľudia často zoomnú. Pozor na to. Videl si určité na YouTube, určité takéto tiež kanály, pravda. Kde si ľudia robia rôzne, napríklad kozmetické zákroky tejto svojej oblasti tela. Nie, že by som to videla, ale zase sledujem nebezpečný obsah, pozeráme chalanov a tam sa ku mne dostanú aj takéto informácie. Ďaká tomuto kanálu. No, Erik Kaliňák je nebezpečný obsah sám o sebe. Hey. On keby založil sociálnu sieť, volá sa TikTok. TikTok. TikTok, áno. Dick to je ešte lepšie. Wow. Aha, máme rozprávajúci... jasné svetlé chvíľky. No, ale zase, ja si furt hovorím, že možno je aj dobré, že na Slovensku je všetko tak mizerné, lebo ak by mala si slustrovať proste všetkých novinárov a podobne, ja si to predstavujem... Tak nestíha. Presne. Tam nie sú ľudia, sú zle platení, hej. Im sa nechce. Když konečne vyhodili Dybákovú, hej, máme menej práce. Nevyhodili, odišla sama. Prepáčte. Toto inak, lebo... Vyhodila sa. Pozor, nechcem meniť lebo... narratív, ktorý nie je správny. Nie, odišla. Lebo akože prišiel s rôznymi takými teóriami na streame, čo sa týka tejto témy, aj taký, že bývalý minister obrany
Jaronať, ktorý akože plne zmotal proste tri situácie v médiách dokopy a mňa to teda celkom pobúrilo, lebo som rád, že keď nie je schopný akože adekvátne si overiť fakty, ako bývalý minister, zdôrazňujem, pri jednom, pri určitej udalosti, tak akože potom, akože ty, ako to robil pri tých ostatných. Naď má mentálnu výbavu nahnevanej čivavy, neviem, jak sa dá tento človek sledovať. Ale s vážnou tvárou. Jednu vec, a to sa prepnem do seriózneho modu, čo robím príliš často v tomto podcaste. Prepáčte, potom dám nejaký vtip o prdení alebo niečo. Prosím, každopádne... Poťahne ma zaprst. Nie, ale jedna z vecí, ktoré si musíme uvedomiť, je, že tie médiá sú extrémne dôležité. Aj na takej, proste v takej malej krajine, ako je Slovensko, proste... Ak aj vznikne niečo z občianskej iniciatívy, proste protesty, iniciatívy, petície, neviem čo, proste my sa do veľkej miery musíme spoliehať na tie médiá, aby sa tie informácie šírili. A reálne to, čo sa aktuálne deje, že tí ľudia chcú nejakým spôsobom odstaviť, ovládať, lustrovať, kontrolovať médiá, to je jedno, nejakým spôsobom zasahovať, je extrémne nebezpečné. A nehovorím, že slovenské médiá sú nejaké úžasné. Nájde sa veľa vecí, za ktoré by sme ich mohli kritizovať, ale je extrémne dôležité, aby boli. Na rozdiel od Erika Kaliňaka. Och, presne tak. Ďakujeme ti. Ale vieš, akože keď už čelíš aj určitej forme akože nejakých fyzických útokov už aj na verejnosti, ako sa to napríklad udialo Zuzane Kovačič-Hanzelovej, tak si podľa mňa prídeš do takého momentu, keď si povieš, či to má vôbec zmysel. Ja rozumiem. Mm-hmm. To je, a pre koho to robíš vlastne? Čím ďalej, tým menej pre seba, vieš. No. Akože pre seba novinač... Nikto nerobí asi. Podľa mňa, to sa neodvážim tvrdiť, ale akože veľa ľudí je podľa mňa takých, že ktorí tú novinačinu berú ako službu verejnosti. Ale potom akože, keď vidíš tie postoje tej spoločnosti a tú nekritickosť ktoréhokoľvek tábora, to teraz nechcem akože ísť iba jednou stranou alebo druhou stranou, ale no skús niečo škaredé povedať na Ivana Korčoka. A to my sme tu len hovorili s Maťom Adamim, akože my dva, že by sme privítali ako aj hodnotovú debatu, akože debatu na úrovni akože hodnot a čo ten človek vyznáva. A už bolo, že teraz idete kopať do Korčoka a podobne. Keď potrebujeme každé percento. Nie. A to je princíp, to je strieľanie posla celého tohto. Že proste to, že niekto niečo hovorí, neznamená proste, že je na vine. Ale zas proste... Ale že je to na každej strane, že aj tí, ktorí sa tvária, že oni sú tí, akože ja použijem to, lepšo ľudia, presne, tak akože je tam úplne rovnaká nekritickosť. Hej, cítia, že do našich by sa až tak veľmi nemalo, lebo... Ale to nie je, že... Čo nemôžeš po tomu stane? Je to proste, akože ja toto vnímam ako najväčší problém, že a hlavne aj takú tú bublinovatosť. Ano. Že naozaj aj tie médiá sú uzavreté v tých svojich bubliniach. Proste ako je možné, no, je to veľmi náročné asi pre bežného človeka, aby išiel do hĺbky. Podobne ako Erik Kaliňák. My nie sme zvyknutí rozmýšľať v nuansách, že my sa kúkame na veci, že buď 50-50 alebo 100-0 a nič medzi nevieme, vieš. A už sa neodvážiš sa opýtať otázku Korčoka, lebo čo keď mu to uberie 0,1%. Ale toto podľa lebo nič lepšie nemáme. Úplne, to je hrozný. Že zlá paradigma a úplne zlý narratív. Práve, že ten človek má zastupovať proste určité spektrum voličov. Takže vy kaviarenskí povaľači sa uvedomte. Nie, podľa mňa, akože aj my patríme k bratislavskej kaviarni. Akože podľa mňa zase toto áno. Nemusíme akože nejakým spôsobom zištegliť. To je zase iba nálepka, ktorá je spektrum. Vieš. Isté. Ja som aj kaviareň, aj fuga. Vieš. Áno. Ja som skôr... Ty si barščo. Ja som barščo, doslova. Akože lebo... Taký langoš bar. Ja to bolo prvé, čo mi napadlo. Ja som taký slovenský taký Lidl v nedeľu o 5. večer. Ja bíla. Plesníva si? Dobre, a s týmto sa môžeme rozlúčiť. Ďakujem ti, Maju, za tieto milé a vrúcne slova na záver.
Takže ďakujem možno ti veľmi pekne. Možno na úplný záver. Vlastne. Možno na úplný záver. Politikár. A inak akože kebyže náhodou toto je posledný politikár. Ale ja verím, že ešte na budúce... Ešte do konca mesiaca potiahneme? Nevie sa? Nevie sa, uvidíme. Akože každá správa, vieš. Ale môže za to Erik Kaliňák. Vše uvidí. Vždy za to môže Erik Niečo, Kaliňák. Za čo sa zasadil Erik Kaliňák. Tak, neviem. Máme pred sebou jeden diel, dva, tri. Erik Kaliňák je ženatý, si vedel? Ano. Erik Kaliňák je ženatý? Otázne. Ano. Vie o tom tá žena? Neviem. Isté. Nosí takže... jesť sem tam. Do pivnice? Hej, áno. Dobre, a dosť. Ja ďakujem za tento povolebný special. Not very special. Viac povolebný ako special. Marianovi Psárovi. A tuto aj nášmu optimistickému, väčšine výborne naladenému sociológovi, ktorý dnes ide na zaslúžený oddych. No. Mm-hmm. Ide sa zrelaxovať a nabiť sa slniečkom a pozitívnou energiou, však? Mm-hmm. Nie. Rád by som. Matejovi Makovickému. Však dobré. A ja som Natália Jaburková, redaktorka Novín plus TV Joj a moderátorka tejto relácie. Zatiaľ. Politikár zatiaľ. Takže ďakujeme vám, tešíme sa na vás snáď aj o týždeň a držte sa nám, majte sa dobre, nestracajte triezvy úsudok. Chcela som povedať, že nádej, ale povedala som si potom, že nádej je prekurzorom sklamania, takže treba, nestracajte realizmu. Ak niekto má ešte nádej, tak zjavne nás nesleduje. Píšte nám komentáre na YouTube, jak vždy to viete. Jak vždy to viete, a však pustiť, no, čokoľvek. Juhu. Yeah.